Krátky výlet do Chorvátska som túto zimu neplánoval a už vôbec som nečakal, ako dobre dopadne pokustan zobrať prvýkrát v živote gravel, veď posúďte sami. Najlepšie veci sú často tie, ktoré nečakáme alebo neplánujeme a presne v takomto duchu sa niesol môj krátky výlet do Makarskej. Kamoš tam išiel niečo vybavovať a napadlo ho, že by sme tam zostali na pár dní navyše a aj s bicyklami. Dopredu som však netušil, či sú tam vôbec vodné terény. Na tradičných jarných sústredkách v Chorvátsku býva zvyčajne 99% účastníkov na cestiákoch, MTBčko tam skoro nevidieť a gravel už vôbec. Deň D som po raňajkách vyklikal trasu, ale netušil som, aký bude povrch, sklon, či nebude treba bajky prenášať a podobne, ale o to milšie som bol prekvapený. Okrem pekných obrázkov som z Makarskej priniesol aj inšpiráciu. To máte doma MTBčko alebo gravel, podľa mňa vám dám týmto videom poriadneho chrobáka do hlavy. Čo som tam počas 2 dní gravelovania zistil, zhrniem do 4 hlavných kapitol, začnem s povrchom. Kto na MTB alebo graveli už jazdil, tak vie, že nie je štrk ako štrk. Rôzna môže byť veľkosť kameňov, povrch môže byť tvrdý a vyjazdený, alebo aj voľný a sypký. A my sme vyskúšali vlastne všetko, čím vyššie sme boli. Týmto bolo menej vyjazdené, ale stále to bolo hrateľné. Najviac sme museli dávať pozor na prešmykujúce zadné koleso v prudkom stúpaní. Koľka, to je bomba. Ostražití sme museli byť aj smerom dole, cestičky sme nepoznali a nechceli sme vletieť do nejakého hlbokého štrku, kde by sa potom nedalo zatáčať, ale bolo to nakoniec príjemnejšie, ako sme si mysleli, stačilo ísť s rozumom a všetko bolo OK. Super. No tak si tam vtiahne a to si hotový. Radšej zastaví, zabrzíte. Hej, jasné. Takýto štrkový povrch má veľkú výhodu, keď zaprší, voda rýchlo vsiakne a cyklista tam nie je hneď špinavý a blátový. Aj nám tu 2 dní predtým v kuse pršalo a keď sme jazdili, tak až na pár mlák to bolo už celé suché. To sa bude hodiť hlavne na jar a jeseň, keď môže byť počasie ešte premenlivé. Ako je ťažký miestny terén? Okrem hĺbšieho štrku vo väčších výškach sú miestne vedľajšie cestičky ideálne na gravel alebo tak povediac pohodové MTB jazdenie. Nič extrémne náročné tu nie je, viacej ako terén dá zabrať úplne iná vec. Doprava! Keďže sú gravel cestičky omotané okolo hlavnej cesty pri mori, magistrály, extra výškové metre by tu teoreticky nemali hroziť, ale opak je pravdou. My sme napríklad na pomyselný hreben stúpali od mora z nulovej výšky až do 700 metrov nad morom a to nám vlastne trvalo len 9 kilometrov a ešte potom vlastne sa to celý deň vlnilo hore-dole. Riešením je jazdenie tesne nad morom, ale tým pádom by sa biker obmedzil len na 2 smery od Makarskej, buď na Bašku alebo opačne na Tučepy a to by bola škoda, preto sa výškovým metrom úplne vyhnúť nedá, ale riešenie je jednoduché, stačí mať dobrú kondičku a prevody a vlastne treba ešte aj dobré brzdy do tých zjazdov, ktoré budú následovať.
Už som nakusol, že Makarská je limitovaná morom a z druhej strany pohorím, ale to všetci, kto sem jazdia, vedia. Preto môže prekvapiť informácia, že gravel cestičiek tu je aj tak celkom dosť. Najväčšiu zásluhu na to majú tieto veci. To čo je? Jaký povrch? Kto bude jazdiť pri mori, tak môže počítať, že mestečka a dediny sú popri mori pospájané vedľajšími cestami. Je to robené hlavne kvôli turistom, aby sa dostali v lete na všetky pláže. Občas prekvapia síce schody alebo nejaký hlboký štrk, ktorý zasahuje až z pláže, ale väčšinou sa ide pekne na bajku. Inak pri mori sa dá jazdiť vlastne len mimo sezóny alebo veľmi skoro ráno, v lete to musí byť hlava na hlave. Kto by rozmýšľal, prečo je toľko cestičiek aj nad magistrálou v kopcoch, tak odpoveď je, že je to najmä kvôli olivovníkom. Domáci sa tam potrebujú dostať, v minulosti si preto v kopcoch stávali aj chaty a hospodárstva, kam aj teraz chodia autami, a to pre nás znamená slušnú porciu betónových a štrkových ciest. Ja som bol prekvapený, že v tejto lokalite majú značené aj oficiálne turistické a cyklistické chodníky. My sme napríklad stúpali hneď od Makarskej cyklocestou, ktorá bola spoločná s turistickým chodníkom, ktorý vedie až na najvyšší bod na Svätý Jure. Zaujímavo vyzerá, ich značenie je trošku iné, ako poznáme u nás. Cik-cak hore. Normálne, vidíte? Jak v Orešánoch už sme pomaly. Slušná porcia vedľajších ciest je aj nad samotnou Makarskou a tiež nad Tučepy a Podgorou. Tým, že je miesta nad morom málo, domáci si stavajú domy aj vyššie v kopci. Často tam vedú len malé cestičky, čo je ale pre nás na graveli ideálne. Keď som jazdil klasicky na cestiaku hore smerom na Kozicu, tak som ani netušil, koľko tu tých cestičiek je. Doteraz som spomínal viacej praktické veci, ale mne sa veľmi páči aj feeling tohto miesta. Celú dobu som mal pocit, že miestne štrkové cestičky ako cyklista, gravelista objavujem. Keď sme stretli nejakých domácich, pozerali na nás s údivom, že čo sa to vlastne deje. To je pecka. Jasné, má to aj nevýhody, tým, že to tam ešte nepoznáme, občas sme zle odbočili alebo zle sme odhadli cestu a museli sme bajky tlačiť. Najviac ma mrzí, že sa nedalo prejsť dole pri mori pod tzv. Bránou, pod osadou Dubci. Rozprávkový les sa za chvíľu zmenil na tatranský chodník, tak sme to radšej otočili. Hitmapy na strave nás oklamali. Vlastne nezáleží, či je človek na Makarskej na cestiaku alebo na graveli alebo kľudne na MTBčku. Každopádne sa môže pripraviť na zastávky na dobrú miestnu silnú kávu a príjemné počasie na jazdenie od februára do novembra. Luxusný je morský vzduch a je tu aj kopec fotomiest. Tým, že pohorie rastie hneď dramaticky od mora, vyzerá to tu parádne. Inak nie je blízka aj mentalita domácich, s ktorými máme podobnú minulosť, proste také slovenské Taliansko. A aby celé video nebolo len o chválení, jedna vec ma po takejto gravelovačke bude teraz trápiť, aký bike si sem zoberiem najbližšie, či cestiák alebo gravel, čo by ste spravili vy.